Prešiel rok odtedy, čo tu bol nejaký krásny zásah, preberáme, že čo tu bolo v spoločnosti, nebolo v spoločnosti, takže ešte raz sa budem opakovať. Za 23 rokov sa tu stala obrovská chyba. Niekto nám rozkradol štát. Všetko si dal na svoje účty. Povedia, že treba vymeniť 2-3 generácie, že sa to zmení. Ono sa to nezmení samo, lebo tie 2-3 generácie, oni si odchovajú svoje detičky, svojich bratrancov, svoje nemanželské deti, krížom, krážom. Bude im stále dobre, stále sa budú mať jak prasce v žite. Takže som vás prišiel pozrieť po roku, pozdraviť každého, keď nás je menej, viac, to je jedno. Jedno chcem odkázať, že víťazi to nevzdajú a ja to nevzdám. A takisto vám opakujem, ako pred rokom som vám povedal, že máte obrovský problém a ten problém sa volá národ slovenský. Tak ako to bolo v Bulharsku, tak ako je v Poľsku, tak ako v Litve, že prisľubovači z našej krvi, slovenskej krvi, toto spravili so slovenským národom, takže verím, že prídeme aj dole, opäť je iná akcia, takže kľudne sa môžeme pozrieť, páni policajti. Toto nie je ešte len začiatok, ale je to začiatok vášho konca. Ďakujem.